keď sa bavíme o tom, že či sú nejaké informácie zraniteľné alebo nie, tak myslím si, že ak Peter Szijjártó zavolá Sergejovi Lavrovovi a povie mu niečo, pričom on určite musí počítať s tým, že nejaká tajná služba ho minimálne odpočúva, tak keď odpočúvali Merkelovu, budú aj Szijjárta, že mu povie určité penzum informácií. Druhá vec je, čo vyrobila Slovenská republika, keď bola ministerkou Veronika Remišová. Všetci si pamätáme GoNet, lebo tam išli utajované informácie a informácie aj na to, takže neviem, kam sa tie informácie dostali, čo je inak trestný čin, ktorý je nepremlčateľný. A čo sa týka toho, že či Európa sa ubráni, samozrejme, že sa Európa ubráni, ale skúsme sa už pozrieť na to, že čím je Európa zaujímavá. Jediné, čím je Európa zaujímavá, lebo nemáme ani nerastné bohatstvo, chvála Bohu, keď vidíme, čo robia Spojené štáty po celom svete. My to, čo máme, sú ľudia. A ak tie naše mozgy sem niekto príde a vybombarduje, no tak presne to, čo je pre neho zaujímavé, to jednoducho zničí. Ja neviem, či sa vôbec vie, ale nafta je nedostatkovým produktom v Európe aj v tých dobrých časoch, tých mierových. My dokonca dovážame, a áno, zo Saudskej Arábie obrovské množstva už ako keby hotového produktu. Áno, hotového produktu, takže ten nedostatok nafty v Európe je. A podľa môjho názoru by sa to malo riešiť trošičku iným spôsobom, než trestaním tých štátov, ktoré sa snažia urobiť aspoň aké také opatrenia smerom voči svojim občanom. Pretože to, čo sme urobili my, predtým urobilo Maďarsko, čiže to nie je novinka. A z môjho pohľadu možno by Európska komisia neurobila žiadny taký nejaký infringement proti Slovenskej republike, keby kvôli tomu, že komisia vôbec nekoná, k takýmto opatreniam priskočili všetky členské štáty. Dúfam, že už nám veríte, že my sme nechceli vyvolávať paniku, keď sme neinformovali hneď, že teda ten ropovod Družba nejde, lebo nám samozrejme vtedy bolo povedané, že zajtra ho pustia, potom, že zajtra ho pustia a nakoniec už keď to zajtra bolo za každým, tak už teda Robert Fico vyhlásil, že teda máme problém s ropovodom Družba. Psychologická hranica je $100 za barel ropy, tak tam vtedy vystúpil, keď to vyskočilo, neviem, či si pamätáte, to bolo zrazu 105. Ale dnes to kleslo opäť pod 100. A potom hneď vystúpil, tak to išlo dole. Hovorí sa, že pri $150 za barel končí ekonomika, že jednoducho nemá to význam, skôr sa strašne veľa vecí zastaví. Vystúpila Veľká Británia z Európskej únie? Vystúpila. Položilo to Európsku úniu? Nie. Malo to oveľa horšie dôsledky pre ekonomiku Veľkej Británie, lebo Veľká Británia veľmi veľa stratila. Takže ja netvrdím, že Spojené štáty americké, ak by vystúpili z NATO, že by to neotriaslo NATO. To ja netvrdím. Ale myslím si, že ak je tá organizácia životaschopná, tak prežije a bude sa vedieť nejakým spôsobom prispôsobiť novému stavu. To je prvá vec. Druhá vec. Vy vážne chcete byť v spolku, kde si niekto, tak ako sme sa zhodli, že Mirnichts Dirnichts, dobre v úvodzovkách, ale začne vojnu porušujúc medzinárodné pravidlá a potom nás ešte bude vydierať, že no ale vy sa musíte všetci pridať. Trump Nie. Tam bude, že